Bola z toho 5. strela do priestoru brány. Ale zase by som chcel pochváliť Suma za ten presun. Druhýkrát už získal vynikajúcu loptu na 16 super. Čikoš si dobre spracoval loptu a prekabatil Williamsa. Ešte Čikoš páli. A je to gól! 1-0 Erik Čikoš, 52. minúta. Snaha Slovana po zmene strán odmenená gólom krajného obrancu Erika Čikoša. Konečne to prišlo. Slovan prelomil to čakanie na gól. A bola to individuálna Čikoša. Zdalo sa, že bude centrovať, spracoval si loptu, zasekol si protihráča a ľavačkou, presnou strelou k žrdi prekonáva prvýkrát v zápase Paula Harrisona. Takže teraz Slovan by sa mal trošku ukludniť, nie je zas moc, ale určite to treba, druhý gól ešte potrebuje, ale pekná akcia Erika. A dobrú prácu tam urobil aj Igor Žovčák, ktorý možno troška clonil, možno aj naznačil, že by chcel tečovať tú loptu, ale v poslednej chvíli z dvoľnohu sa síce lopty dotkol, ale tá predsa len skončila v sieti. Takže 1-0 pre Slovan. Už je to veselšie pre slovenského šampióna, ale stále to chce zatlačiť ešte viac do súpera. Samozrejme nie bezhlavo, ale dvoj- či trojgólový náskok, to by bola ešte lepšia východisková pozícia pred odvetou. Diváci si teraz troška povzdychli, že tá prihrávka nesmerovala dopredu, ale na Dušana Perniša. Asi si musia dávať pozor, pretože už sú tam traja či štyria hráči, ktorí atakujú túto rozohrávku. Perniš s veľkými problémami. Zbytočne si Slovan celú situáciu skomplikoval už tou predchádzajúcou prihrávkou z polovice na Perniša. Potom hostia zacítili, že by z toho niečo mohlo kvapnúť. No Argmer Perniša, ten bol v obklúčení dvoch súperových hráčov. Casillas. To ale nevyšlo. V šampionáte proti Holandsku pri prehre Španielov na 5. Súboj o šancu zahrať si Ligu majstrov. Peltierov prienik je stíhaný dvoma hráčmi. Vybojoval roh? Nie. Je to tretí zápas pod trénerom Strakom a to, čo sa hovorí, že pokiaľ sa nejak zázračne, nazvime to, nezmení káder, tak ten tréner nemá šancu to nejako moc zmeniť, pretože tie návyky sú tam veľmi silné, tie väzby. Až nejakým časom sa tam dá zbadať nejaký charakter iný. No a do tretice môže zaznamenať tesnú jednogólovú výhru. Milinkovič naháňa rozohrávku súpera. Záverečná minúta a pozor na túto príležitosť pre Wilda. Následne tam šprintoval aj Gregory Draper. To, čo si spomínal, že je to taký bujačisko dobrý, ktorý ide do tých súbojov. A tak tu môže byť ešte v polovici 93. minúty sa hostia Laňu. Loptu má Marriott. To je so sedmičkou Ruskou. Lopta smeruje na vzdialenejšiu žrť, zasiahol ju Jablonský a rozhodca píska. Inak s príchodom Scotta Ruskova máme na trávniku 36-ročného hráča, ktorý má v lige, vo Walese na svojom konte viac ako 250 štartov. Možno to aj ste si všimli, že troška vlasov mu už ubudlo. Slovan vyhral v úvodnom zápase druhého predkola majstrov nad The New Saints, nad šampiónom Walesu 1-0. Víťazstvo sme očakávali, ale možno troška výraznejšie. O to dramatickejšia bude budúcotýždňová odveta, ktorá sa nehrá na domovskom stánku The New Saints, ale na Corbett Sports Stadium v meste Rhyl. 3000-ový futbalový stánok s horúcou atmosférou pre Belasích, ktorých jasnou snahou musí byť postúpiť do tretieho predkola Ligy majstrov.